Po úspešnej expozícii Anna Franková odkaz dejín dnešku prichádza na Slovensko nová putovná výstava Anny Frankovej s názvom Nechajte ma byť takou, aká som. Výstava sa zaoberá nielen problematikou obdobia druhej svetovej vojny a židovskou otázkou, ale aj témou akceptácie rôznorodosti. Jej vernisáž sa uskutočnila koncom februára v priestoroch obchodnej akadémie v Dolnom Kubíne. Celé dni nepočúvam nič iné, lenže som neznesiteľný škriatok. A hoci sa na tom smejem a tvárim sa, že si z toho nič nerobím, za každým sa ma to veľmi dotkne. Chcela by som poprosiť Pána Boha, aby mi dal inú povahu. Keďže tá prvá výstava bola veľmi úspešná, tak sme mali záujem teda ju zopakovať. Mali sme úžasnú príležitosť v novembri vycestovať do Amsterdamu, do Múzeum Anny Frankovej a tam sme sa dohodli, že teda promovanie tej výstavy bude u nás v Dolnom Kubíne, pretože otázke holokaustu sa venujeme už dlhodobo. Putovná výstava Anna Franková je prvou v rámci Slovenska práve na našej škole, čo je pre nás veľká česť. V tomto školskom roku bude u nás sa realizovať celý mesiac. Anna Franková je známa na celom svete, jej denník bol preložený do viac ako 50 jazykov. Myslím si, že je veľmi dobré, že mladí ľudia v súčasnosti berú ten odkaz Anny Frankovej a vychovávajú sa k tolerancii a k inakosti, lebo tam ide práve o to vedieť tolerovať inakosť, inú rasu, iný národ. Táto výstava je výnimočná v tom, že oproti tej minulej sa snaží o mnoho viac zdôrazňovať to prepojenie minulosti a súčasnosti. O mnoho viac rozpráva o tom, že predsudky, diskriminácia a stereotypy sú stále živé v našej spoločnosti a musíme proti nim bojovať. A ak to neurobíme, tak sa môže veľmi dobre zopakovať to, čo sa udialo v minulosti. Kubín to potreboval i keď takýchto ľudí, ktorí by ešte súhlasili aj s tým, čo sa dialo. Je síce v Kubíne málo, ale aj to málo treba presvedčiť o tom, že to nemalo zmysel a že druhá svetová vojna ako všetky ostatné je hrúza pre každého, pre deti zvlášť. Výstava na 34 paneloch predstavuje život nemeckého dievčatka židovského pôvodu Anny Frankovej od jej narodenia cez skrývanie sa počas druhej svetovej vojny v Amsterdame až po prezradenie a smrť v koncentračnom tábore Bergen-Belsen. Anna svoj život zachytila v denníku, ktorý sa po vojne zverejnil a stal sa symbolom ukrutnosti nacistického režimu. A nasleduje potom súčasnosť, to znamená, na tej súčasnosti sú predstavené príbehy šiestich mladých ľudí, ktorí sami zažívajú diskrimináciu kvôli farbe svojej pleti alebo kvôli nejakému handicapu, prípadne kvôli vierovýznaniu. Výstava obsahuje aj vzácny a jediný videozáznam Anny Frankovej i maketu domu, v ktorom sa rodina pred nacistami skrývala. Ten krátky videozáznam, ktorý je na začiatku výstavy, obsahuje vlastne jediné filmové zábery Anny Frankovej, kedy bola úplne náhodou zaznamenaná kamerou počas svadby susedovej céry. A čo sa týka tej makety, to je taký náš doplnok, ktorý sme zakúpili v Amsterdame a ktorý vlastne predstavuje, znázorňuje dom, v ktorom sa rodina Frankovcov ukrývala pre lepšiu ilustráciu toho, aké stiesnené tie priestory boli, čo museli zažívať. Zaujímavosťou je, že lektorkami výstavy sú samotné študentky obchodnej akadémie. Dobrovoľničky sa pripravovali niekoľko týždňov pod odborným vedením nadácie Milana Šimečku. Vyberali sme študentov podľa záujmu, takže väčšina tých lektoriek je z prvého ročníka, čo nás veľmi prekvapilo, že prváčky mali o to záujem. Je to pre nich obrovská výzva, pretože nie je to jednoducho odlektorovať celú výstavu, ale veríme, že túto výzvu zvládnu a že budú úspešní. To je predsa najlepšie, myslím si, že na tom, pretože to bolo jednoduché pustiť tu nejaký mikrofón a choďte si, pozerajte si tak. Veľmi pekne sú na to pripravení, sú zapálení do toho, aj tých študenti vidím, ako to pekne sa naučili, pekne sa vyjadrujú. A je to úžasné, aby som to doporučovala vidieť čo najviacim ľuďom, aj dospelým. Dúfame, že na výstavu sa prídu pozrieť aj študenti ostatných stredných škôl z Oravy a takisto aj základných škôl. Je to vhodné hlavne pre študentov 8. 9. ročníkov, to znamená tie vyššie vekové kategórie. Základné a stredné školy budú mať na našom webovom sídle prihlasovací formulár, prihlásia sa a naši žiaci, lektori ich budú sprevádzať touto výstavou. Autorom medzinárodnej výstavy je Múzeum Anny Frankovej v Amsterdame a v každej krajine ju zastrešuje iná partnerská organizácia. Na Slovensku je to už od roku 2005 nadácia Milana Šimečku. Jedna z najstarších neziskových organizácií na Slovensku sa venuje predovšetkým vzdelávaniu, výchove k ľudským právam a budovaniu rozmanitej spoločnosti.